Predstavujeme vám revolučný prípravok Olejovita s aktívnym organickým jódom, ktorý pomáha už mnohým ľuďom na Slovensku. Ďalší z úspešných príbehov Olejovity prežíva už čoskoro trojnásobná mamička Ľubka. Ako to teda bolo? Ja som mala nepravidelný cyklus, som čakala týždeň, mesiac, dva. Trebalo čakať, to človek nervózny, priberá vtedy. Pre ženskú psychiku hormonálny systém je veľmi dôležitý. A popri všetkom tom strese sa podarilo Ľubke priviesť na svet dve krásne deti. Ako teda Olejovita pomohla? Dostavili sa výsledky za 30 dní. Som mala ten cyklus a takto sme sa dostali k našemu tretiemu bábätku. Som v 25. týždni tehotenstva a pri obidvoch deťoch som ležala v nemocnici na udržiavanie a v tomto tehotenstve nemám problém žiadny. Taká liečba, že je prekvapujúce, že jak to pomáha. A pomôže aj vám Olejovita s aktívnym organickým jódom, ktorú získate za skvelú cenu na www.olejovita.sk. Vidím sama na sebe, že neležím v nemocnici, ale som doma a pracujem.